stále sa ti nedarí dosiahnuť to, čo ty chceš, stále sa patláš a nevieš dosiahnuť základné veci, po ktorých túžiš, tu je odpoveď. Častokrát sa venuješ tomu, že iba o tom rozprávaš. Venuješ pozornosť a energiu tomu, ako čo nejde, ako sa to nedá. A ty si taký chudáčik, ty si taká chudierka. A venuješ energiu veciam, ktoré ty vlastne nechceš. Ale miesto toho, aby si o tom rozprávala, prosím, urob ten výkon, nehodnoť. Normálne si prelep ústa lepiacou páskou a poď každý deň, milimeter za milimetrom. Či to je cvičenie, či to je strava, či to je ľadová voda, či to je streľba, či to je fitko, či to je beh, či sú to ľudia, ktorí ťa obohacujú, či to je komunikácia, či to je rozprávka s tvojimi deťmi. Krok za krokom, milimeter po milimetri. Výkon, činnosť.